Ahojte kamaráti, merhaba arkadašlár, opäť je tu náš blog Turečtina pre radosť z Lucy. Dneska tu máme už 4. diel pekných slovíčok, čiže güzel kelimeler, a dnes som pre vás pripravila tieto 3 slovíčka, ktoré znejú úplne rovnako, aj sa píšu, ale znamenajú v oboch krajinách niečo úplne iné. Takže poďme hneď na prvé slovíčko. Je to slovo bazén. V slovenčine slovo bazén znamená, je to miesto, kde je voda a ľudia sa tam schladia počas hlavne letných dní. Vieme všetci, čo bazén je, alebo môžete si aj bazén nafukovací urobiť doma. Napríklad, ale v tureckom jazyku bazén znamená niekedy. Napríklad, keby som povedala bazén alişveriş seviyorum, tak by to znamenalo, že rada niekedy nakupujem. Takže slovíčko bazén znamená niekedy. Máme tu druhé slovíčko, ktoré som si pre vás pripravila. Je to slovíčko kar. V slovenčine znamená slovo kar pohrebnú ako posedenie po pohrebe, takú ako vyznanie úcty k zosnulému, kde sa zíde rodina a priatelia a príbuzní. Ale v turečtine slovíčko kar znamená sneh. Čiže sú to úplne dva rôzne významy týchto slov. Čiže v slovenčine kar znamená smutočné posedenie po pohrebe a v turečtine slovíčko kar znamená sneh. A máme tu na dnes posledné slovo, koza. Nie je koza ako koza, v tomto prípade to znamená doslovne, pretože v slovenčine slovíčko koza znamená zvieratko. Všetci vieme, že kozička sa pasie, papá trávičku, dáva nám mliečko. Ale v turečtine slovíčko koza znamená, keď si motýlik spraví tú takú kuklu, ten taký kokon, v ktorom sa liahne a potom z neho vyletí motýl, tak to znamená v turečtine slovíčko koza. Takže je to tak zo zvieracej ríše, ale ako z rôznych druhov. Takže dúfam, že sa vám dnešné slovíčka páčili a na dnes je to všetko. Ahojte!